Tibor, podarilo sa dnešným tréningom vyhnať tú prehru všechny z hlav? Tak, určite sme to vykorčovali dneska. Ja si myslím, že ten tréning nám padol vhod a sme pripravení na zajtra na kvalitný zápas s Kanadou. Zápas s Kanadou navyše na medzinárodnom lade v rámci juniorskej kategórie, to je asi to najviac, čo hokejista môže zažiť, súhlasíš? Tak určite, ja som to ešte osobne nezažil, takže už je skvelá skúsenosť a ja si myslím, že všetci chlapci na to už tešíme. Čo očakávaš? Hlavne veľa tvrdosti? Tak určite tvrdý hokej, keďže boli sme na zápase so Švédskom, čo mali prípravný a chlapci sa tam rezali, čiže určite bude fyzický hokej plus na domácej pôde. Myslím, že je veľa ľudí, takže ja sa osobne veľmi teším. Je čo naprávať potom súbojí s Čechmi? Tak jasné, máme tam, rozobrali sme sa tam na videu nejaké tie detaily, ktoré treba zlepšiť a myslím, že to bude lepšie zajtra. Servo na úvod, všetko najlepšie k narodeninám, k 18. narodeninám, konečne dospeli? Áno, tak konečne môžem na tom medzinárodnom lade mať plexi, takže určite som za to veľmi rád. Akú najšipnejšiu gratuláciu si dnes dostal od chlapcov? Tak ja si myslím, že žiadna nebola taká vtipná, normálne všetci normálne pogratulovali. Aký to je pocit otrénovať si v plexiskle? Trošku zmena, nechybal ti košík? Tak je to určite zmena, práve že ten košík mi skôr zavadzal ako vyhovoval, takže som určite rád, že mám to plexi. Prvý zápas plexi hneď proti Kanade, takže veľká výzva? Áno, tak je to určite výzva a určite sa na to teším, že je to môj prvý zápas proti Kanade, takže sa na to určite veľmi teším. Vieš, čo môžeš očakávať, keďže pôsobíš v kanadskej juniorke, tak čo poradíš chlapcom, ktorí možno nevedia? Tak bude to určite veľmi rýchly hokej, tvrdý, musíme si skoro posúvať puky, dodržovať nad systém, super korčovať a uvidíme, ako to dopadne. Pán tréner, ako bude vyzerať zostava na zápas s Kanadou? Tak urobili sme mierne zmeny, samozrejme v zostave chceme využiť všetkých chalanov, ktorí máme k dispozícii, takže zajtra nastúpime na 8 obrancov a 12 útočníkov.